Dobrý deň, priatelia. Tak opäť po týždni sa stretávame v relácii plnej kreativity, nápadov a najmä rastlín. Dnes to bude o dizajne, ktorý nemusí stať veľa a samozrejme nebude chýbať herbár a poradňa. Ďalej vám ukážeme, ako inštalovať a na čo používať tzv. Stratené obrubníky, navštívime pre záhradného architekta veľmi netradičné miesto, v televíznom herbári si detailnejšie predstavíme okrasné trávy a v záhradnej poradni ošetríme orchidei. Nachádzame sa v tejto peknej štvrti Pezínka. Je to moderná štvrť rodinných domov a budeme riešiť túto predzáhradku pani Marzinovej. Dobrý deň. Dobrý deň. Na úvod by som sa opýtal, máte nejakú základnú predstavu o tom, aké parametre by mala tá predzáhradka spĺňať? Áno, predstavu máme v prvom rade, nechceme tu na trávnatý koberec, malo by to byť štrk, avšak okrasné trávy by tu na zakomponované mali byť. A pre nás je veľmi dôležité vyriešiť zatienenie okna, pretože je to západná strana, popoludní tu nás svieti slnko a kuchyňa sa nám prehrieva. Jasné. Manžel tam už naznačil kameňom, kde by ten strom mal byť, aby nám správne tienil, ale zasa aby nebol úplne v strede toho okna. To znamená, že skôr tá predstava je niečo, čo bude na kmeni, bude to mať korunu, aby priehľad bol, že teda čo sa deje na ulici, ale zároveň aby to slniečko bolo nejakým spôsobom eliminované. Ja by som to videl skôr na niečo listnaté, čo vlastne v zime, keď aj opadne, tak pustí to zimné slniečko donútra. Okrasné trávy sú jasné, to je fajn. Viem si predstaviť pri tejto architektúre domu a farbách, že by sme to tiež rozčlenili možno nejak pravidelnejšie tú predzáhradku, že to bude skôr postavené na nejakých rovných líniách, možno aj nejaké drobné kvitnúce veci a určite by som sa snažil sem dostať nejaký taký zaujímavý prvok, ktorý by celú tú kompozíciu nejak oživil. Skúsim popremýšľať, čo by sa nám sem hodilo. Niečo také jednoduché, nenáročné, je to predsa len predzáhradka, aby to nedostalo nohy. Celá realizácia bude vyzerať naozaj kompaktne. Dominantný platan, okrasné trávy rôznych veľkostí či netradične pojaté záhradné umenie. O toto všetko tu dnes pôjde a je sa na čo tešiť. Každopádne ďalšia zaujímavá výzva. Poďme pekne po poriadku. Na začiatku je dôležité správne načasovať a rozdeliť prácu. Záhradný realizátor Peter Bigoš zastrihne krušpány, aby dosiahol kompaktný guľovitý tvar, zatiaľ čo ostatný tím vyrovná a prehrabe pôdu na predzáhradke. Nasleduje sadenie platanu. Samozrejmosťou je nasypanie vhodného substrátu pre okrasné dreviny do výsadbovej jamy, zahrabanie stromu a jeho ukotvenie pomocou drevených kolov. Na predzáhradke už máme rozhodené tieto krušpánové gule, ktoré Peťo najprv pozastrihával, aby mali tvar skutočne takých loptičiek fotbalových, ktoré sú tu tak voľne porozhadzované. A je to práve ten prvok, ktorý bude na tejto predzáhradke stálo zelený. Je už posadený aj tento nádherný platán. Je to Alpens Glow. To znamená, že je naštepovaný, bude držať si jednu svoju kompaktnú gulatú korunu a zároveň bude vytvárať tieň do okna, tak ako si to požadovala pani majiteľka. Veľmi zaujímavý na platane je práve ten tvar alebo farba kôry, ktorá časom sa bude ešte viacej odlupovať a tvorí taký, povedzme, maskáčový dizajn. Vzhľadom na to, že celý povrch predzáhradky bude pokrytý kamenivom, potrebujeme pred jeho nasypaním nastlať netkanú textíliu, ktorá zabráni prerastaniu burín. Momentálne používame plastové oddeľovače. Plastové oddeľovače sa používajú na oddelenie napríklad trávnika od mulčovanej plochy. Nazývajú sa aj ako stratené obrubníky, pretože sú veľmi tenké a nie je ich vlastne potom vidno. Pre tento náš účel, kde chceme rozdeliť rôzne farby jednotlivých makadamov, ktoré budú použité na tejto predzáhradke, sú pre nás úplne ideálne. Veľmi jednoducho sa skladajú, majú klipový systém, ktorý sa do seba jednoducho nasunie a
Jednotlivé dĺžky, tým, že je to plast, sa dajú ľahučko prerezať, skrátiť tak, ako potrebujeme. Do zeme sa uchytávajú špeciálnymi plastovými klincami, ktoré idú do takejto dierky. Jednoducho sa to tam natlčie a je to pevné a je to pevný spoj. Tieto plastové oddelovače pokladáme na už položenú netkanú textíliu, pretože bude to celé zamúčované kameňom a tento kameň, keby začal prerastať burinou, bolo by to veľmi náročné na údržbu. Aj v takomto nezvyčajnom priestore, akom sa teraz nachádzame, môžeme prísť na inšpiráciu pre záhradnú architektúru. Poďme sa na to pozrieť. Toto by vyzeralo na tej záhrade asi trochu divne. A toto asi, to by bolo príliš tenké. Myslím, že už to mám. Toto je to, čo som hľadal. Toto je super vec. Pásovina, dokonca nie je ani nejak extra prehnitá. Myslím si, že s takýmto kúskom sa dajú robiť fakt zázraky. Perfekt. Nafarbiť vážne umenie. Keďže oceľová pásovina je čiastočne skorodovaná, Peter ju ošetrí odhrdzovačom a následne nastrieka farebnými sprejmi. Tak ako som spomínal na začiatku, že hľadal som niečo, čo by tu mohlo vyznieť ako taký nejaký zaujímavý architektonický prvok, tak napadla ma taká celkom sranda s týmito kovovými pásmi, ktoré budú také akoby farebné stuhy prechádzajúce celej tej predzáhradke a budú spájať jednotlivé tie šedé a biele plochy a zároveň budú dodávať celej tej kompozícii taký dosť výrazný kontrast. Aký máte z toho pocit? Mne sa to páči. Zaujímavé na tom pre mňa je to, že je to taký protiklad k tomu domu, k architektúre, je také strohé, toto je niečo hravé. Možno pre koly toho stromu by sa do toho dali. Napríklad, to je tiež výborný tip. Máte aj predstavu, že keby sme tam dali z tých farieb, určite chcem použiť jednu z týchto troch, ktorá by bola pre vás taká najbližšia? Mne sa tá modrá najviac páči a je taká najdecentnejšia z nich, takže ja myslím, že tá modrá. Prianie tvorivej majiteľky je nám rozkazom. Ako sa hovorí, modrá je dobrá. Veľmi zaujímavou skupinou trvaliek sú okrasné trávy. K týmto zaujímavým rastlinám nám niečo bližšie povie ich pestovateľka pani Klaudia Konečná. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Čo sú to vlastne okrasné trávy? Okrasné trávy sú v podstate jednokličnolisté rastlinky. Okrasné trávy v našich podmienkach sú väčšinou trvalky. Môžeme ich nejakým spôsobom rozdeliť? Takým základným delením je vlastne delenie na trávy trsnaté a trávy výbežkaté. Ďalším dôležitým delením je na trávy stálozelené a trávy, ktoré na zimu usychajú alebo zaťahujú. To znamená, že trstnaté trávy sú tie logicky, ktoré vytvárajú nejaký trs. Áno. A výbežkaté trávy sú tie, ktoré sa nám rozširujú po priestore. Áno. Tu by sme si mohli predstaviť Carex morový. Je to vlastne tráva stálozelená. Je to tráva vhodná skôr do plotenia, na vlhšie miesta. Je veľmi ozdobná svojim panašovaným listom. Áno. Kvetenstva u tých tráv sú väčšinou nevýrazné, také zlatohnedé. Tuto vidím, ak sa nemýlim, je to festuka, hej? Áno, je to kultivár Pic Carlit, tiež tráva vhodná skôr do polotieňa, nižšieho vzrastu, vytvára krásne poloblúčiky, hustých trsov a výšku má okolo 15 cm.
Býva často aj v takej tej sivo-modrej odrode Festuca glauca. Sivo-modrá odroda, ale je potom skôr vhodná na slniečko. Deschampsia, tiež stálozelená tráva so širším zeleným listom. Kvetenstvo podobne ako u toho kárexu je také zlatohnedé. A taktiež je to stálozelená tráva, dorastá okolo 45 cm. Taktiež vhodná skôr taký polotieň a vlhšie miesta. Toto boli trávy trstnaté. Z tých výbežkatých si môžeme tiež predstaviť niektorých zástupcov. Tu sa jedná konkrétne o aký druh? Je to Phalaris cultivar variegata, výrazná tiež takým panašovaným listom. Nazýva sa tiež ľudovo ako aj pánska tráva. Dorastá do výšky okolo 40 cm a ako ste spomínali, je to výbežkatá tráva, čiže do svojho okolia sa troška viac šíri. Práve pri tom by som sa chcel pozastaviť, čo sa týka tých tráv, ktoré sú výbežkaté. Často ľudia majú na záhonoch problém s tým, že tá tráva sa rozrastie do veľkej šírky. Samozrejme, tá tráva sa dá zmladiť jednoduchým preseknutím rýlom alebo podobne, ale existuje nejaká jednoduchá pomôcka alebo ochrana, ako zabezpečiť to, aby sa tá tráva nešírila do okolia? Najlepšie je, ak si človek dá tú námahu aspoň raz alebo dvakrát do roka okolie okope, tým pádom sa tá tráva trošička zbrzdí a nešíri sa tak do okolia. Čiže také tie recepty, jak bývali, že odrezať len kochlík od spodu a posadiť tú trávu, asi nie sú príliš účinné. Nie. Jasné. Tu sme zase pri ďalšej z tých výbežkatých tráv. Jedná sa o travu imperáta, cultivar Red Baron. Je cenená hlavne pre svoj červené konce listov, ktoré sa vlastne, čím viacej slniečka má, tým sú červenšie. Je to skôr suchomilná tráva, dorastá okolo 50-60 cm. Takže aj v tých trávach je skutočne dosť široká paleta aj tých farebných kombinácií, lebo práve pozerám táto ďalšie tiež veľmi zaujímavá tou farbou. Euleimus arenarius, tá farba je taká skutočne oceľovo šedá, listy sú o niečo širšie, je to jedna z tých vyšších tráv, dorastá do výšky až 120 cm a je treba vhodná aj do nádob. A na záver som tu našiel takú veľmi zaujímavú trávu s názvom heavy metal, tak to je fakt dosť ťažká roková záležitosť. Prečo je to práve heavy metal? Netuším, prečo to šlachtiteľ tak nazval, ale je to fakt ostrá, taká oceľovo šedo sfarbená tráva, vysoká asi 150 cm, asi čo sme si tu dneska predstavili, jedna z najvyšších. Je to vlastne druh prosa, by sa dalo povedať. Áno. A je veľmi ozdobná svojimi plodmi, tým šedozeleným sfarbením. A myslím, že patrí medzi výbežkaté trávy. Krátko výbežkaté trávy. A na záver rada pre divákov, ako sa o tie trávy starať? Trávy, ktoré na zimu zasychajú, zviažeme, počkáme do jary a v jarnom období ich zostrihneme. Je lepšie tú trávu zostrihnúť takto kúsok nad zemou alebo úplne pri zemi? Určite je lepšie nechať kúsok aspoň 5 cm nad zemou, aby vlastne tráva mala odkiaľ prerašiť. U stálozelených rastlín alebo stálozelených tráv je dôležité ich na jar nestrihať, ale trávy len očistíme od suchých a od umretých listov, aby vlastne vyzerali na jar veľmi pekne. Pokiaľ by sme na jar zostrihli, povedzme, tieto stálozelené typy tráv, poškodíme tým tú trávu, alebo je to len taký, by som povedal, vizuálny efekt? Záleží, aký hlboký ten rez bude. Ak sa ostrihajú len končeky listov, tak tráva je ešte schopná to prerašiť. Ale ak sa zostrihne k srdiečku, hlboký rez sa spraví, tak pre tú trávu to môže mať katastrofálne následky. Klaudia, ďakujem za veľmi zaujímavý rozhovor. Ďakujem aj ja. Môžeme prejsť k sadeniu okrasných tráv. Do tejto časti som zvolil túto peknú trávu, volá sa Ophiopogon planiscarpus, v odrode Niger, to znamená, že je tmavá. Zvolil som túto tmavú odrodu z dôvodu, že tu bude vysypaný biely makadám a bude s touto trávou vytvárať krásny kontrast. Jednoducho rastlinu vyťahneme z kontajnera, je tu navezená 10 alebo 12 cm vrstva kvalitnej záhradnej kompostovanej zeminy, takže môžeme ju posadiť priamo. Sadíme ju do takej výšky, ako bola posadená v kontajneri. Okolie opäť dobre utlačíme. Trávu povyťahujeme tak, aby lístky neostávali pod netkanou textíliou a samozrejme na záver zálievka. Som na opačnej strane predzáhradky, idem sadiť tento Miscanthus zebrinus. Je to krásna tráva, ktorá má práve takéto zebrovité listy. Bude to tráva, ktorá
bude mať reálnu dorastovú výšku niekde vyše metra. Na začiatku som sadil Ophiopogón, ktorý bude mať iba 20 cm, takže trávy majú skutočne veľmi rozmanité výšky, farby a je to skutočne skupina rastlín, ktoré majú veľké použitie na záhradách. Znova vybereme rastlinku z kontajnera, môžeme odstrániť, ak vidíme nejakú burinu, prípadne niečo nežiaduce, čo by sme na záhone nechceli. Takže znova poriadne utlačíme a samozrejme na záver zálievka. Dobrý deň. Aj dnes tu máme zaujímavé témy a jednou z nich je žiadosť pani Lenky z Bratislavy. Mnohých zaujímajú orchidea, nakoľko je táto téma široká, už sme si ju tu spomínali, ale dnes si preberieme správnu zálievku, hnojenie a následnú starostlivosť o lišajovce, teda druh Phalaenopsis, ktorý je snáď najbežnejším v našich domácnostiach. Týmto rastlinám vyhovuje jemný, rozptýlený tieň, tak ako to majú aj vo svojej tropickej domovine. Čo sa týka mňa, ja osobne mám umiestnené orchidé v zimných mesiacoch na východnom slnku, zatiaľ čo od jary do jesene ich premiestňujem na svetlé a tak povediac teplé schodište na severnej až severozápadnej strane. Čo sa týka zálievky, snažíme sa o to, aby bol substrát stále mierne vlhký, aby dlhodobo nepresychal, ale naopak, aby v rastlinách nestála voda. Ja osobne volím formu zálievky z vrchu, dažďovou, odstátou alebo riečnou vodou, samozrejme aj s roztokom hnojiva a takto polievam rastliny zhruba každých 7 až 10 dní. Zalejem ich takmer do vrchu, dávam si pozor na to, aby sa mi nevyplavila kôra z kvetináča a zhruba po 3 až 4 hodinách rastliny vyberám, vodu nechám odkvapkať, vylejem a naspäť umiestním do nádoby. Samozrejme je veľmi vhodné kombinovať nielen zálievku a hnojivo v zálievke, ale môžeme aplikovať postrek priamo na list. Takto dosiahneme okamžitý príjem živín. Ak sa nám však zdá, že listy sú mierne špinavé alebo zaprášené, môžeme použiť vlhčený obrúsok, ktorý je určený priamo na orchidei. Takto potierame listy a dosiahneme krásny lesklý efekt, ktorý vydrží naozaj dlho, nakoľko sa v tejto vlhčenej handričke nachádza včelí vosk. Ten účinkuje antistaticky, teda odpudzuje prach. A prejdime na zaujímavú, možno zabudnutú rastlinku, ktorou je rebarbora. Tá bola veľmi obľúbenou, najmä v záhradách našich starých mám. Schválne, koľko z vás si spomenie na chutné koláče, džemy alebo limonády. Je veľmi nenáročná, čo sa týka stanovišťa. Môžeme ju pestovať tak na slnečnom alebo aj polotienistom mieste, no doprajeme jej dostatok priestoru, nakoľko vytvára veľmi veľké listy. Zberáme ju práve kvôli jej listovým stopkám, na ktorých sa nesú listy podobné lopúchom. Zberáme ich zhruba od mája do júla. Neskôr si však dávame pozor na to, že sa v nich objavuje kyselina šťavelová a tá môže citlivým ľuďom spôsobovať brušné problémy. Listové stopky vylamujeme tesne pri koreni nad zemou a tu môžeme vidieť rozdiel medzi vyzretou stonkou, ktorá je červená a sladká, a tou nevyzretou, ktorá ešte len červenie, ale je viac menej zelená a je veľmi kyslá. Práve na varenie používame tieto aj na prípravu jedál, ale aj nápojov. Veľmi ľahko sa ošupujú. Na rastlinke ponechávame zhruba 1/4 listov, aby sa mohla rýchlo zregenerovať a naopak odstraňujeme kvety, ktoré ju môžu oslabiť. Rebarboru si môžeme veľmi jednoducho rozdeliť a rozmnožiť, a to tak, že ju oddelujeme pomocou rýla na menšie trsy, ktoré rozsádzame a tak získame okamžite nové rastliny. Ak vám môžem dať tip na jednoduchú a osviežujúcu rebarborovú limonádu, stačí, ak si nasekáte listové stopky, pridáte jahody, citrón a lístky z mäty či medovky. No a osviežujúci nápoj je na svete. Na zdravie a dovidenia o týždeň. Sme takmer vo finále. Prichádza na rad rozprestieranie makadamu bielej a sivej farby. Umeleckú inštaláciu zafixujeme priamo do zeme oceľovými kotvami. Celkovú fixáciu zabezpečí nasypaný makadam.
Tieto obrázky sú dôkazom, že aj spred záhradky sa dá s trochou fantázie a dôvtipu spraviť moderné, umelecké dielo. Ak sme vás opäť inšpirovali, vyhľadajte nás aj na webovej stránke a sociálnej sieti. Pani Mardzinová, sme hotoví. Čo hovoríte na vašu novú predzáhradku? Páči sa mi, pekná je. Tak to som veľmi rád. Začníme dominantou tejto predzáhradky, ktorou je tento krásny platán. Je to strom, ktorý nevyžaduje nejakú výnimočnú údržbu. Stačí, povedzme aj v tom lete, 2-krát týždenne ho zaliať skutočne takou väčšou dávkou vody, povedzme nejakých 20-30 litrov. Potom už vo vyššom veku samozrejme tá rastlina, keď má väčší koreňový systém, je schopná už si nasávať aj tú vodu z hĺbších vrstiev. Samozrejme veľmi pomôže, pokiaľ tú rastlinku budeme z času na čas hnojiť. Je optimálne na to použiť kryštalické hnojivo pre okrasné dreviny. Dávkuje sa v dávke zhruba 2 takéto odmerky na 1 10-litrovú konvicu vody. Zamiešame to. Tej samotnej zálievky kryštalickým hnojivom sa nemusíte báť, pretože kamene sú porezné, pod tým je porezná netkaná textília, čiže všetko to hnojivo presiakne ku koreňovému systému a rastlinke to pomôže určite aj jednak pri zakoreňovaní, aj celkovo v takej kondícii tej rastlinky. Koruna tohoto platanu je naštepovaná, guľovitá, znamená, že bude si držať svoj tvar a nepotrebuje nejaké pravidelné pristrihávanie. Splní aj ten účel, o ktorom sme sa bavili. Bude tieniť na chladničku, aby sa v lete neprehrievala a jednak aby sa aj neprehrieval interiér baráku. Čo sa týka tej stálozelenej časti tejto predzahradky, tu predstavujú tieto zelené futbalové lopty, krušpány. U tých treba pravidelne na jar, na jeseň pristrihnúť, ale skôr je to o tom dizajne, keď vidíte, že je to prerastené, pristrihnúť to, prípadne ich nechať, aby boli aj trošku väčšie, ale aby to zase bolo v tom koncepte, že ostane vidno aj trošku to naše umenie. Tu môžeme prejsť k trávničkám. Je to veľmi zaujímavá trvalka. Paradoxne túto predzáhradku sme postavili dosť na trávach. Toto je trávnička, ale nie je to tráva, ale je to trvalka. Je tu v 3 rôznych odrodách. S týmito trávničkami je to veľmi jednoduché. Sú to trvalky, ktoré vytvoria také maličké guľovité tvary. Tieto odkvitnuté kvety treba jednoducho len odstrihnúť, keď odkvitnú. Samozrejme, môžete ich pravidelne prihnojovať, to znamená v priebehu roka 3-4 krát pohnojiť, hlavne v období kvetu, kedy tá rastlinka potrebuje najviac výživy a potom po odkvitnutí, keď je taká trošku vyčerpaná. Sú v 3 rôznych odrodách. Tamto je odroda s bielo-zeleným listom, táto má zelený list, ale rúžový kvet a táto má zelený list a kvietok je biely. Vytvorí to také 3 zaujímavé pásy. A na záver vám chcem popriať, aby vás vždy rozveselili tieto farbičky, ktoré sme vám sem nainštalovali a prinášala vám ešte dlho veľa radosti. Ďakujem. Myslím, že aj výber tých farieb je veľmi dobrý, pretože tá predzáhradka bude živá, veselá celý rok. Viem si to predstaviť, že aj v zime, keď tu napadne sneh, tak toto farebné sa na tom bude vynímať veľmi, veľmi pekne. To dúfam aj ja. Ďakujem. Nastal čas pre týždňovú SMS súťaž. Dnes sme vám v televíznom herbári predstavili okrasné trávy. My sa pýtame, aké typy porastu vytvárajú trstnaté trávy. Po A koberce, alebo po B trsy. Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare sútas, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme atraktívnymi cenami od spoločnosti AgroCS a Baumax.
Niekedy je prospešné byť nekonvenčný aj na záhrade. Stačí vtipný nápad. Ďakujem vám za prospešné návrhy a názory, ktoré nám posielate. Teším sa na vás aj budúci týždeň. Dovidenia.